Jo, tu je banán a vítajte pri ďalšom roaste. Takže toto, hej, počúvaj ma teraz tu, počúvaj ma ty krpec. Toto bude roast na teba, hej, má to 3 písmená a je to také malé to je. Kto to je? O-L-I. Oli to je presne tak. Jo. Čo je za meno, že Oli's fan? To akože, čo si ty, akože nejaký fan? Alebo čo? Vôbec nie si vtipný, ty si úplne, že trapný. Si čakal, že ťa nezdisujem, že ti nerostnem, keď som rostul aj Ventaliho, hej? Si nečakal, čo? To, že zarábaš YouTube money, tak teraz čo? Si myslíš, že si veľký, hej? Aj tak nemáš nič. Nemáš nič. Myslíš, že dávam slabé disy? Hej? Nedávam, pretože to ty si tu slabý. Počúvaj, Oli. Vidíš toto? To je tvoja fanbase. Som ju zjedol. Vieš, čo je toto? Kôš. A vieš, čo tam patrí? Tvoj kanál. To čo je? Čo je za meno, že Oli? To je skôr akože Voli. Nie? Voli. Som vtipný. Oli, ty čo robíš na YouTube scéne? Tam deti nemajú čo robiť. Vidíš toto? Toto vidíš? To na ruke. Na jednej ruke mám viac chlpov, než ty na celom tele. Oh shit. To bol taký kratší diss track, hej. Takže dúfam, že si zdisovaný dostatočne a že sa poučíš z toho a že prestaneš točiť, hej. No a tak ako napíšte mi, koho mám roastnúť ďalšieho, Fesi ho podám, úplne ho dobijem, hej, takto ho hodím o zem, proste. Dobre sa majte. S Panenkou ostávajte, servus.